Martin Highlight. A tak ja vždy stlačím to, aby to uškodilo, lebo neviem, čo mi to pomôže. Že som ti povedal, vysvetľujú asi tri rôzne efekty. Ja viem, ale vždy ten, čo robí mne, ťa niečo nepočuje. Ale však časom na to príde, ale takže... Počkaj, tu je diera, to, keď tam padne, tak to je úplne... No tak si tam padne, no. Počkaj, toto je aký mod zas? Puzzle. Jaj, sakra. A že ty si úplne mimo a aj tak vyhrávaš. Furt v každom jednom proste type. Nevieš, čo robí Magic, nevieš, čo robia tie herné mody, úplne nevieš nič. No tak to testujem jednou tvoje, ako som tvoje ráň asi. A teraz som stlačil zle tlačítko, otočil som to na mysle, aby som to posunul a... Aj tak vyhráš, nie? A teraz, nie, teraz sa mi darí, teraz to je v pohode. Teraz sa mi vypol kontroler. Aha, grac. Aha, tak som si tam zhodil proste, popadalo mi to. Dobre, nejde mi kontroler. Hej, nejde ti kontroler, pozri sa, aj tak to vyhráš, ježiš. Ale stále mi nejde. Grac. Je úplný disrespekt, Ledo. Ja som nehral posledných 20 sekúnd. No mne sa skôr zdá, že si nehral posledný mesiac podľa toho, čo tu predvádzaš.